Čaute, zdraví vás Riči. Nachádzame sa vo Vydrici, čo je nová časť Bratislavy, hneď pod Bratislavským hradom. A dneska sa tu koná pop-up akcia Pasta on Air, ktorú organizuje Jakša. Tak to poďme pozrieť. Pozdravujem všetkých fanúšikov Ričiho, ja som jeden z nich. Vítajte v Loud & Space. Tu bude Riči učiť olička, bežcov, kickflipy a najnovšie ako si obúvať korčule, lebo je to korčuliar. To si zapamätajte. Pozrieme, ako bude vyzerať budúci Loud & Space. Priestor je zatiaľ prázdny, ale podľa vizuálu viem, že toto bude jeden z najštelovejších priestorov, aké sú v Bratislave. Budúcu jar sa máme naozaj na čo tešiť. Podľa všetkého by sa to malo otvárať v marci. Jakša, máš 5 pokusov na kickflip. Keď dáš, tak splním, čo chceš. Ale dúfam, že nedám. Zmekol si, čo? Myslíš, že ho mám? Posledné 2 pokusy. Riči ho zamr. To je silné. Jeb na ňa, ktorý ja som zaujímavejší. Čaute, ty Gogo. Poď sa ísť skejtovať. Nemáte toľko peniazí, aby som s vami išiel jazdiť. Proste, zaplať a pôjdem. Koľko stojíš, ty ninja? Jednu borovičku. Niekam, išiel by som, ale nemám na to. Tak budúci vlog dáme. Niekam, ja by som až nešiel, ale som si vyspať. Tak budúci týždeň dáme. Tam budúci vlog bude taký, že si tam Game of Skate s ním a vyhrám. Aby som zdochol, že to teraz hovorím. Kámo, no my sa stavíme. OK. O volačo, neviem ešte o čo, ale vyhrám. Sráči, ideme ďalej. Čau, kámo. Maj sa. Ahoj, čau. Dáme si rýchlo malé jedlo a ideme sa povoziť na nábrežie. Chcel som si dať ľahké jedlo pred skateom, bohužiaľ nič takéto na výber nebolo, takže dobrú noc. Práve prichádzame na jeden z mojich obľúbených spotov. Nábrežie pri Dunaji. Sú tu takéto super lavičky a veľmi príjemný vibe. Kto to nepoznáte, dojdite sa povoziť niekedy aj sem. Práve som sa rozjazdil. Keď si nedám stretching, tak milujem, keď to spravím takto. Hneď som fresh a hneď som do hry. Oveľa rozbitejšie, ako bola predtým. Strašne to seká. Nestíham. Na ulici to ide podstatne ťažšie, ako v skateparku.
Takže teraz ju spravíme. Chcel som natočiť content, ako dlho trvá spraviť jeden instagramový post, ale zasekol som sa na najľahšej sérke, aká existuje. Tak toto je ono. Toľko to. Toto je sranda. Vážne takú ťažšiu sérku na streete trvá niekedy natočiť aj 4-5 hodín. To si nikto neuvedomuje a vo finále vidí 3-sekundový záber v skejtovom videu. Ale toto není tá ťažká sérka. No, toto není zrovna to, o čom hovorím, ale občas to nejde podľa plánov. Basic triky, pol hodina práce. Dáme si trošku náročnejšiu sérku, aj keď aj tak úplne basic. Ale ukončíme to preskokom cez tú lavičku, takže spravíme curl kit, trik na zemi a preskok cez lavičku. Uvidíme, čo to dá. Máme asi tak 10 minút do úplnej tmy. Takže poďme na to, uvidíme, ako to dopadne. Najzábavnejšie na skateboardingu je to, že úplný základ mňa vytrápil a keď už spravím schopnú sérku, použiteľnú aj do videa, tak to dám nadrhnúť. Takú chuť mám dupnúť na ten skate a zlomiť ho, že ani sa nepýtajte. Toto musí byť znova. Bohužiaľ lepšie to nebude. Plot je v hre, ale sem tam ma ten skateboarding vážne vytrápi, ale ten pocit z odvideného triku je na nezaplatenie. Dúfam, že vás bavil aj tento pohľad na skateboarding. Ono to není vždy ružové a tie triky si pýtajú svoju daň. A sem tam aj tie najzákladnejšie triky trvajú dosť dlho. Aspoň keď to človek chce spraviť pekne a potrpí si na tom vizuále, aby to bolo viac menej 100%, tak to trvá. A niekedy základné triky vás vytrápia. Takže budeme striedať tieto videá. Raz skatepark, klasický náklad a potom si dáme street a trápenie. Ale presne tento odídený trik na streete je na nezaplatenie. To fakt nevynahradí žiadna súťaž, žiadny best trik, toto je úplne iný level. Takže Rafo sa snaží prebrať moje vlogy a začal to točiť sám. Takže dobrý deň. Dneska máme ďalší diel Richieho vlogov. Richie tu samozrejme dnes. Richie tu nie, takže sme to prebrali my vandáli. Richie išiel za Santom, potreboval, dovolal ho. Áno, dovolal, lebo že ide pracovná sezóna a on furt hovorí, že nemáme moc trepať do vlogov pohľadom alkoholu a tieto veci, ale my to máme a zobrali sme si víno, ideme si zapáliť a ideme sa dobre n***ať. To je strašné. A ja mám ísť za týmito vandálmi. OK, zo skateu sme sa premiestnili na natáčanie klipu, tak sa pozrite, ako to vyzerá.
Nazdar! A to je ďalší obor, jasne. Samozrejme, veci sa pravia, sa rozbejú. Teplo vyzerá inak. Teplo vyzerá inak, teším sa, jak sa odtiaľto presunieme na hotel, dáme sa dokopy, ideme sa normálne najesť a večer party. Takže dneska sme tu s legendou skateu. Šalský skate. Šalský skate je tu s A nami. Young G Rap. Young G Rap. Dneska mu ukážem, jak sa delá show. Ahojte, vidíme sa. Dneska mu ukážem, akože on už to videl, ale ukážem mu, jak sa delá rap, jo. Buďte s nami. Som zvedavý. A Riči, ty by si nemal byť už na Liaške, Bráško, že už je skoro december, no? Na Aliaške. Santa ťa už povolal, ne? Santa ťa už povolal, ne? Chalani majú zvukovku, ale ľudia už čakajú do klubu. To si vidíme, všade vás. Všetko dobré? Všetko dobré, výborné. Čau. Čau. Ja sa vidím. A ja teba. Rafovi práve začína zvukovka, tak si to poďme pozrieť, jak to bude vyzerať. Se to nebola mluvla a že démoni vidí to dneska zastasíka. Idem do leto ulici, špí sebe mám leto. U nás brat zradí brata za telope. Kešmani kurvi to je to môj svet. Prečuťte to tam do baterii nemôžeš. Búj mužova byť ani je to. Kedy máme vodu v každom meste. Rodníky a treste, Arabi vezme. Zanocele mesto, zanocele gesto. Vemo sa to dočeje. Práve sme prišli na hotel a tento hotel má tzv. Chatistický vibe. Cítim sa tu. Kam? Kam? Kámo, je len tu chýba. Už len... Mám ho vyťahnuť. Mám ho vyťahnuť. Už len parohy z jelenia, lebo toto je akože... Bráško, už len... Stane si kukorbu. Silvester. Tu máme krb, dajte tam drevo. Poslúšte si. Hop, ale ne. Máme tu samých... Koľko hodín? Mladých džentlmenov. Kedy začína Silvester? O koľko? O koľko hodín začína Silvester? 4, 3, 2, 1. Podaj mi punč a medovníky. Pane. Kámo, toto nemôžu mať zavalené. Toto tu nemôžu mať zavalené. Toto kde je? Hovorím ti, bráško. Toto je tak ďaleko. Toto je chatistické, strašne. Toto je vážne, že chatistické. Bráško. Idem von. Andri len čisto nové, víš ako. Čisto nové. Čisto nový flow, čisto nové handry. Furt len čisto nový. Preto nemôžete súťažiť. Look at me, bro. You can't compete, ma bro. Pozri na mojho brata. Pepo, ukáž sa. Pozri na mojho brata. Vidíš ho, more? Môj brat je model a v tom je nebezpečný. Čo chcete? Ale hlavne... Chatistický hotel. A tu je s nami. Poha, Didi Party. Jo, dobre som. Cíláš to cítim! Cíláš! Uhnite mi všetci! Uhnite mi všetci! Zobudí sa do kurva! Zlatý vrata za tebou! Tiež vody kurvy nohy, je to môj svet! Prečuťte to sa do baterii nemôže! Raz, dva, tri! Život je to záver,
náročnom, ale veľmi príjemnom dni som na ceste domov. Fakt sa už teším do postele. Dúfam, že vás ten deň bavil rovnako ako mňa a vidíme sa o 2 týždne. Čaute.